15-ročná supermodelka s nasledovnými príznakmi. Dvojité videnie, záchvaty agresivity. Ten srdiečkový zadoček a perfektné pružné prírodzené prsia. Hovoríte o mojej cervi, vagabund? Priznáte sa, že ste s ňou spali, alebo ju jednoducho necháte zomrieť. O čo vám ide? Máte mužský pseudohermafroditizmus. Ona nie je chlap. Ja som dievča, pozrite sa. Doktor House. Dnes o 21. na Wow.